Vítajte pri mojom extra videu, kde si otvoríme 5 casek v Counter-Strike a uvidíme, čo nám z nich padne. Tak ja už to nebudem zdržovať a ideme na to. Open. Dobre. Dobre, čo padne? Čo padne? Ty vole, 3 tam, 4, 5, 6. Ty vole, vypadne tá najhoršia vec. Ty vole. Viete čo, ideme takto, ja by som dal teraz túto CSGO okolo, ale tam bolo predtým 6 fialových ľudia. Tam bolo 6 fialových. Takýchto tam bolo 6 za sebou. To je znamenie. Takéto niečo by nám mohlo padnúť. Tak aspoň by sme sprofitovali z jednej casey dneska. To by mi úplne stačilo. 3, 2, a počkajte ešte to takto. Open. Open. Poď. Poď, tam bola jedna. Tam bola jedna, nič mi tu nepadne. Toto bude minimalware, ale nejaké dobré mi padajú minimalverky. Cookie knife. Taký dobrý predmet. Viete čo? Ja chcem toto. Ja chcem toto, ľudia. Toto chcem. Toto chcem a nechcem žiadne zlaté. Ja chcem proste to. Open. Open. Čo to je? Tam boli 4 za sebou. Fialové. Alebo ružové, neviem, jaká to je farba. A mne padlo. Ty vole, to bolo tak tesné, také tesné. Pringleska mi to otváram. Pringleska som to otvoril, prosím. Tam, kokši, aký ja mám lag, že mi to akurát prídu ďalšie 2 mi tu prší. Ty vole. A... Poďme, otvorené klávesnicou. Poď, ne, to prešli ďalšie 2. Tu ďalšie 2 prešli. Prosím, ešte trošku. Škoda. To je Factory New, alebo Minimalware. Filet test. Čo si? OK, takže to bolo z dnešného videa všetko. Zistili sme, že neotvárajte casey v CS-ku. Neoplatí sa vám to. A my sa vidíme na budúce. Čaute.